a cenu Vedec roka Slovenskej republiky získava... Už od detstva ma fascinovali encyklopédie. Spoznal som, že cukráreň nemusí byť len o sladkostiach, ale že existuje aj tá vedecká. Týždeň vedy a techniky ma presvedčil, že chcem vedieť stále viac. V zážitkovom centre vedy Aurelium som zistil, že poučky z učebníc naozaj fungujú. Bol to úžasný pocit vyrobiť si vlastného robota v kreatívnej dielni FabLab. Na vysokej škole neboli roboty už len hra. Ako moje štúdium pokračovalo, využíval som stále viac služieb Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Veľkým pomocníkom pri štúdiu mi bola digitalizácia dokumentov. Bolo náročné vyhľadať tie relevantné zdroje a naučiť sa s nimi správne pracovať. Neskutočný bol pocit hrdosti po vydaní protokolu originality z antiplagiátorského systému. A podobný pocit pri zviazaní diplomovej práce pripravenej na obhajobu. Diplom, prvá méta na ceste k mojej vysnenej práci. Koniec štúdia znamenal začiatok mojej vedeckej kariéry. A tá priniesla aj moju prvú publikáciu. Kancelária Open Access znamenala môj vstup do sveta otvoreného publikovania. A konzultácia v kancelárii H2020 mi pomohla s mojím prvým projektom. Dôležitým krokom mojej vedeckej kariéry bolo ochrániť svoje duševné vlastníctvo. Popularizácia slovenskej vedy. Cena Vedec roka Slovenskej republiky je pre mňa zadosťučinením. Centrum vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. Už 80 rokov podpory vedy na Slovensku.